Materská škola na ulici 9. mája prešla počas letných prázdnin komplexnou rekonštrukciou. Jej slávnostné ukončenie a odovzdanie do užívania sa rozhodlo vedenie škôlky spojiť aj s návštevou svätého Mikuláša. Svätý muž prišiel za deťmi v utorok 4. decembra. Postupne prešiel cez pavilóny, kde si všetky deti preňho pripravili milé privítanie v podobe básničiek a pesničiek. Každé z detí za svoju snahu odmenili svätý Mikuláš so svojimi vernými pomocníkmi anielom a čertom aj sladkou odmenou vo forme balíčka plného dobrôt. K mikulášskému sprievodu v materskej škole Štvorlístok sa tento rok pridal aj primátor Marian Chovanec spolu s pracovníkmi mestského úradu. Deťom a pracovníčkam škôlky priniesli ešte jeden darček. Keďže sme v období adventu a s týmto obdobím sú spojené aj sviatky, ktoré sprevádzajú predvianočné obdobie, tak mám nesmiernú radosť to, že okrem Mikuláša do materskej škôlky na ulici 9. maja, ktorý zavítal pred pár minútami a prišiel potešiť všetky detičky, sme mohli aj my slávnostne odovzdať do užívania materskú škôlku 9. maja, ktorá prešla rozsiahlou rekonštrukciou z fondov Európskej únie a boli tu investované nemalé finančné prostriedky aj rozpočtu mesta. Dnes už plnohodnotne funguje materská škôlka a ďakujem všetkým rodičom za trpezlivosť, všetkým pedagogom, ktorí boli nápomocní a hlavne aj teda aj rodičom, že ich tolerancia a pomocná ruka nemala teda hranice. Celkovo sa na pôde materskej školy preinvestovalo viac ako 425 000 eur, ktoré pomohli skvalitniť pobyt našich najmenších ratolestí v najstaršej škôlke v Bánovciach. Napriek vďačnosti vedenia škôlky za túto komplexnú rekonštrukciu však pripomínajú, že budú radi, ak sa ešte nejaké peniaze v budúcnosti v rozpočte nájdu. Lehátka, na ktorých deti spávajú, už vraj čo si pamätajú a radi by vymenili časom aj tie. Symbolického prestrihnutia pásky sa ujali primátor Marian Chovanec a riaditeľka škôlky Drahomíra Gogorová. Primátor rovnako priniesol sladké pochutiny pre deti, ktoré im pani učiteľky rozdelili. Prajem všetkým, či pedagogom, či nepedagogickým zamestnancom, rodičom a hlavne detičkám, ktoré budú navštevovať materskú školu na ulici 9. maja, aby sa tu dobre cítili v týchto nových priestoroch a zažili tu veľmi, veľmi krásne predškolské chvíle. Na pamiatku odovzdal primátor riaditeľke pamätný list, ktorým celú túto rekonštrukciu symbolicky úspešne ukončil.